Dobrý večer, priatelia, sledovatelia ďalšej časti Zemplínskeho dialogu. Dneska by som vám veľmi rád privítal ďalšieho môjho kamaráta, kolegu, poslanca Národnej rady Mira Sopka. Ďakujem za pozvanie, prajem všetkým príjemný večer. Akurát sme ťa priviezli z vlakovej stanice, prišiel si z Národnej rady. Čerstvá udalosť, schválila sa. Vláda si vyslovila dôveru, respektíve parlament si vyslovil dôveru. 81. Aký máš toho pocit? Z tých dvoch dní, čo si bol teraz v Bratislave v parlamente? Úprimne musím povedať, a žiaľ teraz musím sklamať mnohých ľudí, ktorí mali nádej, že sa nič iné čakať ani nedalo. Totižto veľa ľudí si myslelo, že predsa len v niektorých poslancoch vládnej koalície sa ozve svedomie. Ale my, čo sme boli tam, sme veľmi dobre videli, ako ďalej spolu komunikujú, ako sa bavia medzi sebou. A nebolo tam vidieť ani jediný náznak toho, že by toto zoskupenie, ktoré nám tu vládne momentálne, malo prestať fungovať. A skrátka, pokračujú ďalej. Nie je to nejaká nová vláda. Je to staronová vláda, pretože má aj rovnaké programové vyhlásenie, čo sme im pripomenuli. Pretože boli natoľko leniví, že si nedali ani tú námahu, tú slušnosť, aby prišli s niečím novým, s tým, že naozaj chcú niečo s touto krajinou, so Slovenskom urobiť. Niečo nové, niečo lepšie, niečo slušnejšie. Chvíľku to vyzeralo minulý týždeň, alebo možno pred 10 dňami, že predsa mohlo by sa podariť a mohli by byť nové parlamentné voľby. Ale ty si mi už tedy hovoril, že Bugárovi neveríš, že chodí po parlamente vysmiatý a opíš tú situáciu bežným ľuďom, Michalovčanom, Zemplínčanom na druhom konci republiky, aké to je sedieť tam a vidieť, že zase sa dohodnú. Podľa mňa je tam ešte jeden moment, ktorý by som mal povedať. Oni totiž to majú veľký strach. Pred ich klubmi stále riadkuje ochranka. Boli prijaté... Myslíš pred mostom, hej, priamo? Nie len pred mostom, pred ostatnými tiež kúmi. Stále tam niekto sedieť, čo sa týka ochránky. Ďalšia vec, veľmi dôležitá je, aké boli prísne bezpečnostné opatrenia včera, pri včerajšom proteste. Chcem veriť tomu, že predsa len to svedomie mnohých sa ozývať začalo. A preto bolo potrebné urobiť úplne všetko preto, aby bolo zase prerušené tým, že oni jediní to dokážu potiahnuť ďalej. A tak to bolo i ladené aj ich príspevky a ich reakcie. Že oni jediní to dokážu viesť. A nás chcú zobrazovať opozíciu ako tých, ktorí sa len hádajú, sú nezodpovední a jednoducho by to nezvládli, čo vôbec nie je pravda. Čo by si povedal bežnému človeku, ktorý možno celý svoj život, nejaký 20-22 ročný človek sa pozerá na Fica ako na premiéra a nevie si ani nikoho iného predstaviť ako premiéra, že teraz už tu je Pellegrini, že alternatíva neexistuje. Alternatíva neexistuje. Do nekonečna to opakujú a stokrát povedaná lož, mám pocit, že sa občas stáva pravdou. Čo by si povedal ty na to, ako nám to stále podsúvajú? V prvom rade by sa mal zamyslieť nad tým, či naozaj sa môže lepšie. Predsa len taká dlhá vláda znamená, že táto krajina sa mala podstatne zmeniť. Že nebude hroziť, že mladí ľudia budú odchádzať a budú vonku žiť. Nebude hroziť, že naše ženy, manželky, matky odchádzajú zo svojich rodín, zo zahraničia, aby uživili rodiny. Ale zmení sa toto, keď príde nová vláda? Dajme tomu vyhrá voľby Sulík s Matovičom. Zmení sa to? Hneď prvý rok, prvé dva roky pocítia bežní ľudia zmenu. V čom by bola nová vláda lepšia, než je dnešný zakonzervovaný celú dekádu stav? Myslím si, že v prvom rade by sme mali začať si hovoriť pravdu. Aj táto vláda by mala predstúpiť, tá nová vláda, tá skutočná vláda zmeny by mala predstúpiť pred ľudia a povedať im, musíte chvíľučku vydržať, aby sme skutočne dali túto krajinu do poriadku. Bude to chvíľu trvať, ale máme takýto plán. Takýto plán, ktorý vám prinesie tieto výsledky. Bude sa myslieť na regióny.
Konkrétne na tie regióny, na ktoré sa až teraz začal myslieť, pretože vláda v Bratislave si uvedomila, že máme, bohužiaľ, regióny, okresy, kde je nízka životná úroveň a teraz pre nich vymýšľajú akčné plány. Až teraz, po toľkých rokoch. Dobré veci treba prebrať a v nich pokračovať. Ale v prvom rade treba zabezpečiť to, aby sa naše spoločné zdroje nerozkrádali, nestrácali vo vreckách tých správnych našich ľudí. Pretože toto je hlavný problém tejto krajiny. Že tu sme si už zvykli, všetci sme si zvykli na to, že dať niekomu bakšiš, niečo do vrecka, vo veľkom i malom, je úplne normálne. My si musíme uvedomiť, že sú to predovšetkým všetko zdroje verejné, nás všetkých. Pokiaľ toto budeme tolerovať, tak nebude aj nikdy dosť peňazí ani na zdravotníctvo, na sociálne veci, na školstvo, na nič. Dobre, vieš, on teraz bežný človek ti povie, že však určite všetci kradnú a všetci budú kradnúť, však bude kradnúť aj Sulík, Matovič. Myslíš si, že sú lepší? Že áno, sú lepší podľa teba? Sú lepší. Čím sú lepší? Išli do politiky zabezpečení? Sú tí ľudia zabezpečení? Potrebujú kradnúť tak ako táto garnitúra, ktorá išla do politiky pred 25 rokmi s holým zadkom? Vyslovene niektorí s holými zadkami. To nie je otázka toho, či je niekto zabezpečený alebo nie zabezpečený. Skôr je to o tom, ako ten človek doteraz pôsobil po verejnom živote. Či sa mu dá veriť. Či je naozaj úprimný. Niekedy úprimnosť žiaľ býva zobrazovaná, že za krásnymi slovami ľudia vidia, alebo aj za peknou vizážou, človek vidí niekoho, komu sa dá dôverovať. A to vôbec nie je to podstatné. Podstatné sú vždy činy. Konkrétne činy týchto ľudí. Konkrétne činy, že keď treba prísať, zastať niekoho do regiónu, tak jednoducho ten človek tam príde. Keď treba povedať pravdu priamo do očí, že sa tu deje nepravosť, že človek má tú odvahu a postaví sa, aj keď bude za toho zvajú. Tá úprimnosť a to, že vidia, čo sa tým ľuďom, ktorí nie sú viditeľní... Ja presne viem, čo chceš povedať. Ja to tu vidím, ako bojuješ spolu s ďalšími členmi, kolegami, ale si sám. Ja nevidím, alebo málo kedy vidím, aby tu prišiel niekto, Matovič, Sulík, Nikolsonová, Remišová, ja ich tu proste nevidím. Sulík tu už bol. Bol tu, viem, áno, beriem, ale málo krát si tu proste de facto sám vojak v poli, napriek tomu sa ti to z veľa vecí podarilo, ale si tu sám vojak v poli. Si čudák na Zemplíne, si čudák v Bratislave. Vôbec nemáš tú situáciu jednoduchú a ja si myslím, že tých poslancov za východné Slovensko a hlavne za Zemplín by malo byť o mnoho viac. Ty si tu de facto najvýchodnejší poslanec a za opozíciu asi zrejme jediný. Podľa mňa zbytočne na tom fronte, ako keby oni si neuvedomovali, že tu potrebujú viacej bojovníkov takých ako si ty. No v prvom rade ti na to poviem, že ja som vedel, do čoho leziem. Keby som sa bál, alebo keby som mal nejaký problém s tým, že sa mám ozvať nielen za seba a za druhých. Ja som prišiel z komory učiteľov. Tam sme na to boli naučení, že jednoducho zapravduť a väčšina ti nikdy nedá. Jednoducho to, čo ty nevybuješ aj pre tých ostatných, to tí ostatní nebudú mať. Jednoducho je to údel tých ľudí, ktorí chcú prebrať zodpovednosť a nie je mi to jedno. Toto sú ľudia, za ktorých sa viem zaručiť, že nie je im jedno, aké krajine žijeme. A snažia sa to zmeniť. Toto sú ľudia, ktorí nie je stále ešte dosť. Je nás málo. Strašne. Ale chceme sa postupne rozširovať. Ja chcem tu dotiahnuť aj Igora, aj Veroniku, aj všetkých ostatných. Oni musia tu prísť, keď sa chcú uchádzať o môj hlas. Samozrejme, súhlasím, bez debaty. Nielen do Košíc, ale aj inde, pretože posledné stretnutie mala práve Veronika v Košiciach pre tých kandidátov a našich sympatizantov v rámci Košického kraja. Bola aj v Prešove. A treba, aby chodila častejšie a všade. Ale podstatnejšie je niečo iné. Či ľuďom vieme poskytnúť naozaj tú nádej, ktorú oni potrebujú. Pretože toto je to najhoršie, čo sa nám stalo. Ľudia stratili nádej. Ľudia sa uzatvorili vo svojich bublinách a neveria, že sa niečo môže vôbec zmeniť. Preto sme tam, kde sme.
Tá skepsa je tak hlboko v nich. Ten pocit toho, že sa nič nedá zmeniť, je taký silný, že toto bude veľmi dlhá práca. A treba sa ľuďom spájať kvôli tomu, aby znova sme v nich vykresali ten pamienok nádeje. Ja mám pocit, že ako keby sme mali strašne krátku pamäť. Ja som zažil dobu mečiarizmu, keď sa rozhodovalo o tom, že či ostanem na Slovensku, či moja generácia ostane na Slovensku, či neostaneme mimo Európskej únie, či jedna diera. A bral som, že tak aspoň na niečo ten mečiar bol dobrý, mečiarizmus, že už nikdy nikomu tak hlúpo a naivno neuveríme. To prišiel nový populista, ktorý hovoril možno, že krajšie, sofistikovanejšie, ale sme tam, kde sme boli pred 20 rokmi. Keby bol život veľmi jednoduchý, tak to už malo rovno, kde bol na hlavu. V čom je problém? Je to problém vo výchove v deťoch, alebo tá demokracia je tu veľmi krátko, alebo ten november prebehol veľmi, tú slobodu sme dostali vyslovene zadarmo a nevieme sa teraz o ňu pobiť. V čom je problém? To máš s tou demokraciou ako s tým anglickým trávnikom, asi ten vtip poznáš, že prišiel Slovák za Angličanom, chcel sa poučiť, ako sa robí ten anglický trávnik. Tak všetko robil presne podľa toho návodu, stále to nebol ten istý anglický trávnik. Až nakoniec sa dozvedel ten Angličan od toho Angličana, že ono má 250 rokov. Takže aj ten čas nám trošku chýba. My sa fakt, sme tú demokraciu si neužili, my sme si ju ešte poriadne nevybudovali. Neprešli sme ju. No a je to práve na nás. A ako hovorím, keby to bolo všetko úplne ideálne, tak by sme fakt boli v nebi, ale tu sme na zemi teraz. A my musíme robiť všetko preto, aby sa veci menili. Tento proces sa, aj keby sme sa zbavili v tomto, v tejto chvíli Fica Smeru, stále budú pred nami ďalšie a ďalšie skúšky. Je to nekonečný boj. Je to nekonečný boj a ľudia sa jednoducho musia naučiť tomu, že musia byť aktívni. Že nemôže sa stať, že tým, že si zvolíme toho svojho správneho kandidáta, že všetko sa samo vyrieši od seba. Je to na mne. Na každom jednom občanovi. My potrebujeme, aby sa ľudia naučili byť aktívnymi občanmi. Že je to úplne v poriadku a že je to práve normálne. Keď sa ozývajú, keď chodia na zastupiteľstva, keď sa pýtajú, keď žiadajú vysvetlenia, že jednoducho tým svojim voľným zástupcom nedajú pokoj. Treba sa to učiť od detstva, ale dá sa to naučiť aj tých dospelých. Mňa čo som najviac sklamaný, je to, že dobre, dôchodcovia, staršie ročníky, rozumiem, prečo sa tak správajú. Celý život proste žili v komunizme a vidia, že dnešný život je ťažký, je zložitejší, predtým mali, boli zamestnaní, stále dostali istý deň výplatu a mali istotu, že o 30 rokov pôjdu do dôchodku. Ale čo som sklamaný je, že mladí ľudia veria nesystémovým stranám a neveria demokraciu, neveria osobnosť, neveria spravodlivosť. Ako tých mladých ľudí, lebo momentálne bojujeme hlavne s mladými ľuďmi, ktorí neveria tomu, čo ty hovoríš. Ako ich presvedčiť? Bez nich nepohneme sa ďalej. Bez ich hlasu. Toto nie je problém u nás na Slovensku, toto je celosvetový teraz momentálne problém. Keď si všimneš, tá vlna populistických antisystémových strán je všade. Toto je fakt problém možno toho 21. storočia, kedy sa ľudia začali zatvárať do bubliny nielen v rámci tých komunít, ale aj v rámci tých sociálnych sietí a komunikujú týmto spôsobom medzi sebou. To si vyžaduje úplne zmeniť komunikáciu, akým spôsobom sa s ľuďmi vôbec rozprávame. S tými mladými ľuďmi sa nikto nerozpráva totižto. Jeden sociologický prieskum hovorí, že rodičia sa svojim deťom venujú 7 minút, čiže porozprávajú sa 7 minút denne. Tu je jednoducho spoločnosť na raz cesti, na veľkej križovatke, kde si musí uvedomiť, že moderná doba ju veľmi silno mení a zmenila. A my musíme meniť tiež formy, akým spôsobom s týmito ľuďmi budeme sa rozprávať. Naozaj, znova musíme začať spolu diskutovať. Tými mladými ľuďmi nikto nediskutoval doteraz. Ich rodičia to nevedeli, s nimi tiež nikto nediskutoval. A toto ich musíme naučiť. My, ktorí sme sa to naučili sami od seba, bolo to v nás, to musíme posunúť tým ostatným. A je to samozrejme aj pre nás väčšia výzva,
Že jednoducho nestačí len, že sami seba o svojej bubline, o svojej komunite vieme určité veci presadiť. Toto nestačí. Musíme to naučiť aj tých ostatných. Ja, keď jak učiteľovi, ti možno, že, alebo všetkým učiteľom by som možno, že vytkol, keď sa rozprávam s mladými ľuďmi, tak sa ich pýtam, hovoria, preberáte s učiteľmi politiku na škole, čo sa teraz stalo? Nie, prečo? Ja si spomínam, v 89. celý rok, jak 13-ročný, proste celý rok sme v škole rozoberali politiku. A ten rok mi dal možno, že viac než celá základná škola, lebo ten sformoval moje názory a hlavne kritické myslenie a rozmýšľal som. Videl som, že jedna učiteľka, ktorá mi do septembra, do novembra, do októbra hovorila, že Palach bol zradca, v novembri tá istá učiteľka zrazu mi hovorila, že bol hrdina. Ale dnes sa o tom na školách nerozpráva. Dnes je de facto zakázané rozprávať o politike, mám pocit, o hocičom. Dnes sa iba učia a učia a učia šablony, heslá, príučky, vybrané slova. Toho dialogu je tam strašne malo. Nie všetci učiteľa sú takí. Sú aj takí, ktorí jednoducho so svojimi žiakmi diskutovali bez hľadu na režim, akom žili. To je poradne najmôžitejšie. Ale sú tu jednoducho, aj ich sa to týka. To hovorím nielen, to hovorím aj zo svojich radov, ako túto kritiku. Ale poviem, prečo to tam tak je. My sme totiž dopustili ako spoločnosť to, že sa tu zaužíval názor, že jednoducho politika do školy nepatrí. Zopakujem, politika do školy nepatrí. Čiže veľká blbosť. Pretože politika súvisí s verejným priestorom a verejným životom. Je to o riadení tej spoločnosti. Tie politické veci sa v školách preberať musia. Čo do školy ale nepatrí, je stranický marketing. Partokracia. Ja hovorím o, potrebujeme zo školy dostať partokraciu, departokratizovať tú školu, departokratizovať tie procesy, jednoducho dať preč alebo donútiť tie strany, aby jednoducho si svoj stranický marketing v školách nerobili. Hlavne keď sú pri moci. Ale naopak, treba tam dostať diskusiu aj s politikmi z rôznych strán, z rôznych hnutí, nech sa postavia pre tých študentov. Nech im to vysvetlia oni, o čo tu v tejto spoločnosti ide. Áno. Nech sa študenti sami angažujú a nech sa neboja sa ich pýtať. Keď sa toto naučia už na školách, budú z nich aktívni občania a s touto krajinou sa môže, alebo v tejto krajine sa môže všetko zmeniť. Treba to len naštartovať. Teraz nehovorím o tom, že som nejaký extra veľký optimista. Ja som sa stal už skôr skeptikom, ale takým reálnym skeptikom, ktorý hľadá tie riešenia, ktoré by mohli reálne tomu pomôcť. A jednou z vecí je, že pokiaľ sa nám podarilo urobiť určité zmeny v rámci samosprávnych krajov, máme pred sebou komunálne voľby. My jednoducho musíme teraz cez tieto zmeny tu z doha začať tento proces. Nečakať, že to niekto urobí hore. Nie. My to musíme začať robiť tu dolu. My sa musíme začať spájať. Musíme prestať sa pozerať na politika ako na ten vzor, ktorý nám tu za tie 25 rokov sa vytvoril, že to len niekto to myslí na seba a na vlastnú kapsu. Jednoducho, my musíme aj sami ostatných seba presvedčiť, že tá politika nie je nič fuj. Jednoducho je to veľmi dôležitá súčasť života, verejného života. Lebo tam sa rozhoduje úplne o všetkom. A že treba nájsť v sebe odvahu ísť do tej politiky, ísť a meniť život v svojej komunite. A k tomu treba podchytiť aj tých mladých. Nesmiať sa im, že vy nemáte ešte skúsenosti, čo vy sa rozumiete tomuto svetu. Boli by sme častokrát prekvapení, čo nás tí mladí ľudia vedia naučiť. Minimálne to, že sa vedia o mnoho lepšie zorganizovať, ako mnohí skúsení borci, a vedia urobiť veľké veci. Čo im možno chýba je tá skúsenosť a tie rôzne triky tých politických matadorov. To sa trošku bojím, že keď na nich narazia, budú urobiť všetko preto títo politické matadory, aby ich znechutili, aby ich odohnali od politiky. A to nesmieme dopustiť. Treba, aby aj tí mladí ľudia išli do politiky, treba im ukázať, že sú tu politici, ktorým záleží na demokracii, ktorí chcú, aby sa táto demokracia rozvíjala a chcú, aby sa táto spoločnosť znútra a hlavne z dola začala meniť. Toto je podstatné. Miro, dal by som ti záverečnú otázku. Ja dúfam, že raz
keď skončíš ako poslanec, sa vrátiš do školskej lavici ako učiteľ. Vrátiš sa tam? No určite sa vrátim raz, keď skončím, ale ešte mám toľko práce pred sebou, že sa veľmi nemám kam chystať. Pretože keď som do toho už išiel, mal som určitý svoj cieľ. To je ten ďalší problém, čo tu máme. Ľudia si nevedia klásť cieľe, dávajú si nízke cieľe. Musíme trošku aj viac snívať, dávať si veľké cieľe a tie urobiť maximum preto, aby sme ich aj realizovali. Aký je tvoj cieľ teda v politike? Môj cieľ je jednoznačne zmeniť školstvo, ale nie že len školstvo. Zmeniť celkový pohľad na vzdelávanie. Aby to nebola úzká oblasť, ktorá sa týka budov, škôl. Aby to bola vec, ktorá sa týka všetkých ľudí. Aby bola postihnutá pre všetky vekové kategórie, od tých menších až po tých dospelých. Aby sa celá spoločnosť vzdelávala. Bolo tu kedysi také heslo, že vzdelávajúca sa spoločnosť. A my potrebujeme túto vzdelávajúca sa spoločnosť, učiť sa jedni od druhých. Toto treba urobiť, na tom pracujem, mám aj plán, ako sa to dá urobiť a hľadám ľudí, ktorí mi v tom budú pomáhať. Lebo je to o tom spájaní sa. Pokiaľ toto dokážeme, že vieme vytvárať takéto týmy ľudí, ktorí navzájom spolupracujú, pomáhajú si, tak sa môžeme posunúť len dopredu. Ináč stojíme vzadu. A Brigita Šmegnerová mala raz takú peknú knižku Cúvanie vzad. Momentálne, podľa mňa, naša krajina ide týmto smerom. Aj školstvo, hej? Problém je, že pokiaľ ostaneme pri súčasných postupoch, sme v slepej uličke. Ľudia totiž sú od malička učení k tomu, že máš len jednu správnu cestu, po ktorej máš ísť. Ak urobíš nejakú výchylku alebo odchylku, odbočíš kam si, je to chyba. Je to chyba. Ale toto je zlý prístup. Ty musíš dať ľuďom možnosť, aby to skúšali. Pretože len tak sa niečo dokážu naučiť. Toto som mal naopak ja obrovské šťastie na vysokej škole. Fakulta užitkových umení, kde nás učili robiť veci inak, než ich robí priemer. A nerobiť ich rovnako, vytrčať z davu. Možno aj preto som taký hnusný, piskatý, že stále vytrčam. Ja ti za to ďakujem. Že stále vytrčam z davu. Taký. Ja si myslím, že sme vyčerpali dnešný rozhovor. Ďakujem ti, že si prijal pozvanie. Určite sa ešte niekedy stretneme, porozprávame sa o školstve viac. Dúfam, že za menej turbulentné situácie. Ďakujem aj divákom, že toto pozerali do konca a tešíme sa na budúce. Ďakujem za pozvanie. Majte sa.